Deň 2 v Japonsku o tom, ako sme si neužili Halloween v Tokiu. Začali sme ho rovno 40-minútovým čakaním v rade na gyukatsu. Keďže väčšina podnikov máva doslova pár miest na sedenie, na dobre sa všade čaká. Po jedle sme si dali horúci čaj z Family Martu. Toto je náš strašne smart, prečo nie sú takéto vyhrievané vitríny bežné aj u nás. No a keďže ma Martin v lietadle prinútil pozrieť si tretiu časť rýchlo a zbesilo, jasné, že sme išli pozrieť najrušnejšiu pešiu križovatku sveta. A to rovno z vrchu. Ak chceš takýto pekný výhľad a nevadí ti zaplatiť si za 20 €, v cene máš aj 2 drinky, tak musíš výjsť na 8. poschodie tejto budovy. Ešte výhľad z dola a poďme zase jesť. Zjedla som to, lebo ma strašne bavila tá textúra, ale už strašne som červená. Ale chutilo to trošku jak stajňa. Medzičasom začalo vonku fakt želiať. Ľudia v maskách sa skrývali pod dažníkmi, atmosféra sa nejako nedostavovala. Všade bolo strašne veľa ľudí a policajtov. Najfrekventovanejšie ulice delili na jednosmerky a stále niečo kričali do amplionov. Opatrenia sú následkom halloweenskej tragédie v Soule z 2022. Ak chceš, dohľadaj si. Verím, že by sa našli možno oveľa lepšie miesta, kam sa ísť pozrieť, ale v tomto počasí a pri tomto dáve sme to celkom vzdali. Aj keď to tak možno nevyzerá, odnášame si obrovský zážitok.